Len jeden citrón a lacná tabletka z lekárne môžu normalizovať hladinu cukru v krvi. Slovensko je v šoku a endokrinológovia radšej mlčia. Ak tvoj cukor neustále presahuje normu, znamená to, že pankreas je už opotrebovaný a cievy sa rýchlo ničia. Prestaň míňať peniaze na tabletky, ktoré len dočasne znižujú hladinu cukru, ale neodstraňujú skutočnú príčinu cukrovky. Ak ti cukrovka bráni žiť normálny život, pozorne počúvaj, čo ti teraz poviem. Volám sa doktor William Fisher. Zapamätaj si. Iba skutoční hlupáci sa pokúšajú bojovať s cukrovkou tabletkami, ktoré len maskujú príznaky. Musíte pochopiť, tieto lieky neobnovujú pankreas, len vytvárajú ilúziu kontroly. Hovoril som to už 100 000 krát, ale stále zatvárate oči pred realitou. Ak ti cukor stúpa aj pri najmenšom strese, ak cítiš únavu, podráždenosť, neustály smäd, slabosť a časté močenie, to je zúfalý krik tvojho tela. Chceš to ďalej ignorovať? Je mi ťa ľúto. Prečo míňať tisíce eur na lieky, ktoré nič neliečia, keď existuje riešenie oveľa účinnejšie a dostupnejšie? Šálka kávy ti ukradne 10 minút života, ale za tie isté peniaze si môžeš predĺžiť život o 20 rokov. Tu sú 3 základné pravidlá, vďaka ktorým sa hladina cukru stabilizuje natrvalo. Prestaň odkladať liečbu. Čím dlhšie čakáš, tým viac sa ničí pankreas. Zabudni na tabletky, ktoré prinášajú len dočasnú úľavu. Neodstraňujú skutočnú príčinu cukrovky. Použij overenú metódu, ktorá čistí cievy, regeneruje bunky pankreasu a normalizuje tvorbu inzulínu. Len tak sa hladina cukru vráti do normálu natrvalo. Je dôležité pochopiť, ak sa o svoje zdravie postaráš teraz. O 10 rokov ti už nebudú hroziť amputácie, slepota, mŕtvica ani diabetická kóma. Ponúkam metódu z prírodných zložiek, ktoré máš vo svojej chladničke. Ak si myslíš, že je to príliš jednoduché na to, aby to fungovalo, nebudem ťa presviečať. Môžeš ďalej vyhadzovať peniaze na zbytočné lieky. Voľba je na tebe. Mnohí sa ma snažili prinútiť, aby som prestal nahrávať tieto posolstvá, ale sľúbil som, že budem pomáhať ľuďom. Poviem to na rovinu. Cukrovku sa dá a treba poraziť. Spolu s najlepšími lekármi sme vyvinuli metódu, ktorá nielen znižuje hladinu cukru, ale obnovuje telo zvnútra. Stačí jedno použitie denne a už po 7 dňoch pocítiš výrazné zlepšenie. Po 30 dňoch sa hladina cukru stabilizuje natrvalo, zmizne slabosť, smäd, únava a podráždenosť. Nespolupracujeme s podplatenými farmaceutmi, aby sme predišli skresleniam a zachovali presnosť metódy. Urobili sme to pre obyvateľov Slovenska. Vďaka štátnemu programu sme pripravili reportáž, v ktorej podrobne vysvetľujem, ako táto metóda funguje. Desiatky tisíc spokojných Slovákov sa už vrátili k normálnemu životu. Medzi nimi aj mnohé známe osobnosti, ktoré nám osobne poďakovali. Ak ešte stále váhaš, že môžeš ďalej trpieť, ale potom sa nesťažuj na zhoršujúce sa zdravie a vyhodené peniaze. Nikoho nenútim. Ponúkam ti skutočne účinný spôsob, ako obnoviť telo a stabilizovať hladinu cukru. Klikni na odkaz pod videom a zisti, čo pred tebou celé roky skrývali. Práve teraz. Myslíš si, že to nie je pravda? Polož si otázku, koľko by si bol ochotný zaplatiť za život bez výkyvov cukru a bez strachu o svoje zdravie. Voľba je na tebe, ale neodkladaj to. Video môže byť čoskoro odstránené a zdravie už nemusí byť možné vrátiť.